Deň otvorených dverí Trenčianskeho samosprávneho kraja začal tento rok s úsmevom, presnejšie vystúpením folklórneho súboru Úsmev z Trenčína. Župa už 8-krát umožnila verejnosti nahliadnuť do svojich priestorov. Zaujímavou a atraktívnou formou predstavila pod jednou strechou svoje kompetencie a činnosti stredných škôl, zariadení sociálnych služieb, nemocníc či kultúrnych inštitúcií, ktorých je zriaďovateľom. Chceme byť takto naozaj bližšie ľuďom, aby naozaj videli, že tie samosprávne kraje, tie vyššie územné celky majú veľmi dôležité kompetencie, ktoré tiež zasahujú do toho každodenného života obyvateľov nielen tohto kraja, ale celého Slovenska. Program celého dňa bol pestrý a zostavený tak, aby zaujal všetky vekové kategórie. Rôzne vyšetrenia si pre návštevníkov pripravili i zdravotnícke organizácie a 3 župné nemocnice. Dá sa tu vyšetriť krv, dajú sa vyšetriť znamienka, je tam edukácia, ako sa správať pri infarkte myokardu, takisto je tam edukácia prvej pomoci. Časť z týchto vyšetrení robili zdravotníci z Bojnickej nemocnice, ale i budúce sestry zo Strednej zdravotníckej školy v Prievidzi. Návštevníkom merali krvný tlak, saturáciu, hladinu cukru v krvi, teplotu, ale ich aj naučili, ako napríklad správne resuscitovať dieťa. My v podstate, keď aj niečo nameráme, tak vieme poradiť, vysvetliť im, že čo by mali, čo by nemali, napríklad keď má vyšší tlak, že čo by mal jesť, čo by nemal, ako má zmeniť zdravotný štýl a podobne. Čiže určite má veľký význam táto akcia. Prečo si chlapec vyberie povolanie zdravotná sestra? No vlastne, ja som to mal vždy tak blízko do tej medicínskej oblasti, aj keď som bol mladší, tak som vlastne pozerával aj rôzne filmy, seriály z medicínskeho prostredia a naskytla sa možnosť, že v Prievidzi sa otvorila nová stredná zdravotnícka škola. Povedal som si, že treba skúsiť, no a v podstate ako rok ubiali, už som štvrták a už idem na maturitu. Patrik by chcel pokračovať v štúdiu na vysokej škole a stať sa fyzioterapeutom. Na otázku, či by chcel zostať po škole pracovať na Slovensku, odpovedal takto. To je ťažká otázka, ale chcel by som, ale uvidíme, kde sa Slovensko dostane o pár rokov, ale chcel by som zostať doma, lebo predsa len aj tu je tých málo aj doktorov, fyzioterapeutov, čiže aj tu sa dá nájsť robota. Šikovné ruky klientov zariadení sociálnych služieb z celého kraja vytvorili množstvo dekoratívnych i úžitkových predmetov z rôznych materiálov a prišli ich ukázať. Nás zaujala pani Mária z Centra sociálnych služieb Bystričan z Považskej Bystrice, ktorá robila obraz technikou falošného patchworku. Dojemne vyritých drážok na polystyrenovom podklade postupne vsúvala podľa vzoru nastrihané kúsky látky. Je to dosť také zložité. Byť trpezlivý a nakoľko razy sa musím vrátiť. No takže, ale všetko má svoj čas. Poprvýkrát sa počas Dňa otvorených dverí prezentovali všetky 4 župné osvetové strediská, Trenčiansky región výstavou obrazov a košikárstvom, región Hornej Nitry si pripravil tréning pamäti, kvíz o regióne či hudobnú dielničku. Z Považia prišiel výrobca píšťal Jozef Pobočík, ktorý pred očami verejnosti i kamier vyrezával takéto krásne píšťaly. Majstrovstvo vo výrobe postavičiek zo šupolia predviedla Soňa Belokostolská, ktorá sa tvorbe zo šupolia venuje 30 rokov. Musí mať človek k tomu vzťah, lebo je to veľmi pracné. Samozrejme aj zháňanie materiálu je problematické, nedá sa to kúpiť v obchode, takže tieto veci sa kumulujú a pokiaľ človek získa vzťah k tomu so všetkými problémami, ktoré to obnáša, tak to bude robiť rád. Na chodbe župného úradu si rozložili žehliacu dosku kultúrnici z Mijavského regiónu. Táto šikovná pani nám ukázala, ako sa škrobí, žehlí, zaklada a viaže čepiec z typickej mijavskej paličkovanej čipky. Stredné školy, ktorých má vo svojej pôsobnosti kraj, predstavili svoje učebné odbory na prvom poschodí úradu. Medzi nimi i Stredná odborná škola Vansovej z Prievidze, kde je výučbový proces zameraný na stavebníctvo, dopravu či strojárstvo. My sme sa pristavili pri stánku školy, ktorá má zrna múdrosti a klasy budúcnosti. Aspoň tak znie jej slogan. Stredná odborná škola Pruské má široké spektrum odborov, ale vyučuje sa tu i podnikanie pre rozvoj vidieka a v rámci neho včelárstvo. Zaujalo ma to veľmi, pretože v dnešnej dobe sa mladí ľudia moc tomu nevenujú.
a príde mi to celkom zaujímavé, že niečo také nové pre mňa. Máme včelstva v škole, máme vlastne vlastné úly a med si tiež robíme všetko proste u nás v škole. Každý ten med má špecifickú príchuť, takže tam do tých našich medov prihádzajú nejaké príchute. Ja som na tento odbor nejako nechcela ísť, ale ak som sa tam dostala, tak ja som sa v tom úplne našla, pretože tam je fakt z každého niečo. Či už včelárstvo, živočíšna výroba, rastlinná výroba, cestovný ruch, takže fakt je tam z každého niečo, je to fakt super. Samotná župa predstavila aj svoje projekty, ako napríklad inteligentná domáca asistentka či Live IP, zlepšenie kvality ovzdušia. Prezentovali sa i cestári, ktorí sa starajú o krajské, ale i štátne cesty. Pred budovou úradu mali pristavené vozidlo dobrovoľní hasiči. Tí s krajom úzko spolupracujú. Tak tá spolupráca je, by som povedal, na vysokej úrovni už dlhé roky. Nie len teda, že je to o finančnej podpore a materiálnej pomoci zo strany župy pre dobrovoľné hasičské zbory obcí, ale taktiež to vnímame aj ako krajská organizácia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, nakoľko už viac ako rok pôsobí práve naša kancelária tu v úrade Trenčianskeho samosprávneho kraja, takže ten, kto hľadá dobrovoľných hasičov tu v Trenčíne, tak ich práve nájde v tejto budove. Za čo sme veľmi vďační za tento ústretový krok, aby som aj mohol povedať, že to taký prvý pilotný projekt v rámci Slovenska. Chceli by sme, aby všetky tieto kancelárie dobrovoľnej požiarnej ochrany na úrovniach kraja boli práve v týchto úradoch žup. Deň plný zážitkov, prednášok, ale aj súťaží zakončila oslava narodení niekoľkých krajských škôl a zariadení, ale i žrebovanie víťaza súťaže, ktorý správne odpovedal na otázku, koľko kilometrov cyklotrás vybudovala doteraz Trenčianska župa, po A45 alebo po B55. Viete správnu odpoveď?